Ešte raz pochválený bude Ježiš Kristus. Teraz už je to počuť, že je to výborné. Aj vy počujete, ja počujem. Teraz by som ja povedal tak pár slov, niečo možno tak k tej novej evangelizácii, keďže sa tak o to usilujeme, aj teda tie články v Márinej dobe sú troška tak smerované a troška možno aj celé tie večeradlá, keďže tak Panna Mária nás vyzýva, aby sme boli apoštolmi novej evangelizácie, apoštolmi nepoškvrneného srdca a vlastne sa aj zasvedcujeme v tom zasvetení sa i nepoškvrnenému srdcu pre apoštolát, teda máme nejaké to poslanie od Pána Ježiša, ktorý nás posiela, ako jeho poslal Otec, tak aj nás posiela do celého sveta, aby sme hlásali evanjelium, aby sme teda hlásali túto radostnú zväzť o Božom kráľovstve. Ja by som možno tak spomenul, že je veľmi ťažké, všetci to určite sami veľmi dobre viete, hovoriť s niekým o Bohu, o Božom kráľovstve. Ľudia to tak nechápu, alebo možno veľakrát to ani nechcú chápať. Ale ma napadla taká myšlienka, čo tak ľudia vedia tak lepšie možno, že pochopiť, tak je také, že ja pracujem s ľuďmi bez domova, tak tam si človek tak lepšie uvedomí, že aké dôležité je mať domov. Vie to každý človek, ale proste berieme to tak bežne, no však mám domov, mám strechu nad hlavou, hej, si to nevieme tak vážiť možno, pokiaľ niečo nestratíme alebo tak. A tí ľudia vlastne aj u nás v práci, dejú sa im také veci, napríklad chce sa vyspať niekde na lavičke, teraz už je večer, ľudia chodia z nejakých krčiem, diskoték a tak čo mi hovorí niektorí, tak ide okolo nejaká partia, zo srandy ho zhodia z tej lavičky a proste za chvíľku ide ďalšia partia, zase ho zo srandy zhodia z lavičky a tak. Takže celkovo teda aj tí ľudia nemajú si kde odložiť veci, jednoducho nemajú nejaké súkromie, predsa v tom domove máme taký kľud, pokoj, istotu a vlastne je to Božie kráľovstvo, ako Pán Ježiš povedal, že išiel nám pripraviť miesta a že je to vlastne náš domov. Každý z nás, kto to chceme, kto to príjmeme, tak máme tam pripravený tento domov, môžeme tam prísť a vlastne sme pozvaní do tohto domova, do tohto Božieho kráľovstva, kde Boh sa o nás bude po celú večnosť starať, kde zotre slzu z oka každého človeka. Je to poklad, pre ktorý by sme mali urobiť všetko, preto aby sme ho získali. Vlastne je to tá najdrahocenejšia perla zo všetkých. Takže tu si tak človek možno, že dokáže uvedomiť, keď sa tak zamyslí možno nad tými ľuďmi bez domova, že keď to človek odmietne, my sme tam pozvaní, ale keď to odmietneme, tak jednoducho nemôžeme tam prísť na silu a budeme musieť ostať vonku, teda, kde bude pláč a škrípanie zubami a vlastne všetci sa budú vo vnútri radovať, ako je ten obraz, ktorý nám Pán Ježiš povedal o svadobnej hostine, no a tí vonku budú plakať, bude tam tma a tak ďalej. Hej, takže to je možno, že je taká inšpirácia, že keď možno, že aj vy budete niekedy chcieť s niekým hovoriť, alebo tak, že aj takýmto spôsobom to skúsiť, aby si to ten človek uvedomil, že jednoducho všetci raz umrieme, všetci raz budeme kvázi súdení a jednoducho je dôležité myslieť na to už teraz. Teraz by som možno spomenul takú našu skúsenosť, čo sme skúšali nejakým spôsobom tak evangelizovať, keďže veľakrát je to ťažké, ľudia nemajú čas, alebo teda ja som z Bratislavy, tak každý sa ponáhla stále a ešte keď aj niečo chvíľočku vás vypočuje, tak je to také, že za 5 minút že aj nevieš, čo mu kto hovoril. Tak my sme sa rozhodli s Radom, vlastne, že budeme to skúšať, ako to už teda v minulosti 90. rokoch bolo skúšané takou formou evangelizácie, formou ankety, evangelizáciu. Tá anketa nie je možno ani takým úplným cieľom tej evangelizácie, ale nejakým spôsobom sa k niečomu dostať, osloviť ľudí, nadviazať rozhovor. A sme
prvýkrát boli tak v Turzovke, aj teda ja, Rado, ešte jedna taká Majka a Mirka. Sme to tak skúšali, oťukávali sme sa tak a jak ľudia budú reagovať podobne. Bol taký zaujímavý začiatok, tak môžem spomenúť, že keď sme s Radom išli tak vo dvojici a sme si niekoho vytipovali a sme chceli ísť za ním, tak zrazu zmenili smer, sme si niekoho druhého vybrali, išli sme, zase zmenili smer, teda neumyselne, ale bolo to také komické na začiatok. Potom druhý raz sme boli vlastne v Trenčine, bolo to niekedy tak prednedávnom a chcem poďakovať za pomoc Julovi a Melicharovi, ktorí sa tam o nás postarali, aj vybavili nám ubytovne a ubytovanie, aj teda sa o nás postarali, aj teda nás tam previedli troška Trenčinom a tak. Chcel by som ešte tak povedať, že ten začiatok je taký, že keď ľudia si vypočú, že ide niekto hovoriť niečo o Bohu, alebo tak to, a o čom je tá anketa? Tak nehovorím, že všetci, ale niektorí teda takto reagovali. Ale potom mňa tak napadlo, že na začiatok to tak nejak akože odľahčiť, aby proste sa nadviazal nejaký ten rozhovor s tými ľuďmi a aby sa to odľahčilo. A potom už ľudia začnú proste komunikovať, tak som tak skúsil, že proste boli sme tam rovno pod Trenčianskym hradom a teraz som tam zastavil takú nejakú slečnu a pýtam sa, že prosím vás, že neviete nám poradiť, že kde je tu, že hľadáme, že Trenčiansky hrad, neviete, kde je? A sa čuduje, že ak tu je, nad nami. Takže bola taká zarazená, ale potom som povedal, že ani nie, že srandujem. Ale už potom ako tak, bol tam vytvorený taký určitý priestor na rozhovor, alebo potom sme niečo také povedali aj, že neviem, som raz povedal, že robíme anketu, že aj múdry schybí, ale že nemáme tu teraz kamery a že ten Andraši, že nemohol ten moderátor, takže to robíme bez neho. Načudovali, no ale už zase sa tam ten rozhovor nejak dal viesť. Takže verím, že malo to význam. Veľa za ten krátky čas človek nedokáže povedať, hlavne sa nedokáže dostať nejak príliš do hĺbky, ale na čo sme sa my tak spoliehali, tak v prvom rade určite na modlitbu, že Bohu je všetko možné jednoducho. A ďalšia vec, že pripravili sme si nejakú literatúru vhodnú, aby si to tí ľudia jednoducho prečítali, v kľude nad tým porozmýšľali, nie že si niečo vypočujú a za chvíľu už ani nebudú vedieť v tom hektickom svete, že čo počuli, čo sa dozvedeli. Takže pripravili sme si nejaké brožúrky, také, hovorím, vhodne ladené pre takých ľudí, ktorí nevedia nič o Bohu, také na zamyslenie veci tam, a kde nájdu teda ďalšiu takú navigáciu na to, čo ďalej, ak sa vzbudí v nich nejaké semienko, nejaké malé svetielko. A plus teda veľmi dobrá je Márina doba, evangelizačné číslo, ktoré už staršie, niekedy z 90. rokov, ale je veľmi dobré, takže aj tieto evangelizačné čísla sme dávali. Ale nedávali sme tej literatúry veľa, lebo zase, keď je toho veľa, tak človek pozrie, si to neprečíta. A potom sme sa za tých ľudí pomodlili, aby Boh dokáže jednoducho na príhovor Panny Márie vzbudiť tých ľuďoch tú túžbu, že prečítam si to, neprečítam, a Boh im dá určite tú milosť jednoducho, že nebudú to môcť odmietnúť a určite si to prečítajú, aspoň niektorí teda. A tak. Dobre, ja by som teraz poprosil nejakú pesničku.
Dobre, ja by som teraz poprosil Lenku, tá má pripravené pre vás pekné svedectvo. Ja som z neho počul síce iba 2 vety, ale aj tie 2 vety na mňa veľmi zapôsobili, takže odovzdávam slovo Lenke. Ďakujem. Tak asi pred 2 rokmi sa mi stalo niečo také svedectvo, ktoré vám teraz poviem. Asi pred 2 týždňami som si povedala, že to dám von, že to dám na papier a budem to tak šíriť, že budem o tom rozprávať, aby sa ostatní ľudia dozvedeli, čo sa mi stalo. Že Boh je stále tu a že robí zázraky, že nám pomáha, že nás drží nad vodou. Tak asi pred rok a pol až 2 rokmi som mala také ťažké obdobie, že som nevedela, čo mám robiť, tak som sa doma s mamkou stále hádala, s bratom sme sa bili a hádali sme sa a tak. A tak som sa zobrala a išla von. Ja vždy, keď potrebujem mať kľud, tak idem von, idem za Bohom a idem proste cítiť na ulicu. Tak som išla tam, v Bratislave máme veľmi málo parkov, som si jeden taký našla a tam je taký kľud. Tak som si sadla tam na lavičku a len som plakala. A rozmýšľala som, že čo ďalej. A prišiel ku mne taký ujo. Očivne to bol bezdomovec, lebo to akože smrdel, bol špinavý, zarastený, ale sedol si vedľa mňa a tak strašne milo sa ma spýtal, že čo sa mi deje, že prečo plačem. A ja som nenachádzala ani v tejto bolesti pokoru a nevedela som to odozdať Bohu, tak som mu povedala, že nechcem žiť vo svete, v ktorom nie som šťastná. A že v tom nevidím zmysel, prečo žiť. On mi na to povedal, že a čo mám povedať ja? On bez rodiny, má rodinu, pri ktorej nemôže žiť, pretože ho vyhodili z práce. Pravdepodobne to mi nechcel povedať, čo sa mu stalo. Žije na ulici, nemá priateľov, nemá nikoho. A na to mi povedal, že ja nemám nikoho, mám len Boha a som šťastný. A to ma rozplakalo ešte viac, pretože ja som plakala kvôli tomu, že mne niečo doma nevychádza a on proste sa túla ulicami a neplače, proste nesie svoj kríž. A ja, že 18-ročné dievča sedí na lavičke v parku a plače tam. A obyčajný biedak ma musí upokojiť, mi dať toľko sily. Som sa ho chcela spýtať, že prečo je na ulici. A on mi povedal, že to nie je podstatné. Boh mi dal taký kríž a ja si ho nesiem. Strašne milý pohľad a priateľské slova mi dával. To bolo niečo neuveriteľné, že by som to... Akože nechcem... že to bol bezdomovec. Bol to normálny človek, jak mi každý iný, len bol na ulici, ale práve ten človek mi dal strašne veľa sily. A strašne často sa pozeral k nebesiam, keď mi chcel niečo povedať. Keď som sa ho pýtala, že prečo je na ulici, tak sa pozrel k nebesiam a povedal mi, že lebo Boh mi dal ten kríž a mám si ho niesť. A keď som sa ho spýtala, že či niekde prespáva, tak mi povedal, že prespávam tam, kde mi Boh dá možnosť prespať. A bolo to také strašne silné stretnutie. A potom ku koncu vlastne som stále plakala veľmi silno, lebo mi to nešlo prestať, mi to bolo strašne ľúto, že ja sa trápim kvôli takým maličkostiam a on fakt biedak na ulici. Tak jak sa postavil, keď som tam plakala, že on už ide, tak sa na mňa usmial cez tú zvráskavenú škaredú špinavú tvár, čo bolo až pekné. A povedal mi, že neplač, vstaň a nesi svoj kríž. Bolo to strašne silné. A ja som si uvedomila naozaj, potom som tam ešte asi hodinu sedela, ale už som neplakala. A už som len rozmýšľala, že prečo on, že prečo mi Boh poslal jeho. Mal to byť práve on, kto mi zmení život, ale teda nezmení, kto mi ukáže, že trápenie, áno, už pred 5 rokmi ma Panna Mária obrátila a za každým, keď mám nejaké trápenie, vždy, keď si myslím, že upadám, že je to strašne zle, tak Boh mi niekoho zošle. Panna Mária je stále pri mne a cítim to strašne často, lebo tiež chvíle mám docela často, ale ja cítim, že tu niekto je a je to strašne super. Ja som sa na základe tohto stretnutia s tým ujom bezdomovcom, ja som ho totiž už nikdy viac potom nevidela. U nás v Bratislave na sídlisku ako bezdomovcov stretáva často, takže ja si pamätám, je to už niektorí aj kamaráti, že už má zdravie a to už je také, to celé už je trápne. Ale ja akože poznám, ktorí sú bezdomovci u nás a nevidela som ho už nikdy. Aj v nocľahárni som potom bola v depo, čo tam je nízkoprahová nocľaháreň. Ani tam som ho nevidela, takže neviem, kto to bol ten človek. V živote som ho už nevidela, ale viem, že mi dal strašne veľa sily. A na základe tohto som sa potom rozhodla, že natočím taký krátkometrážny film o bezdomovcoch, aby som ukázala, že
oni majú strašne veľa sily a viery, to je jediné, čo majú. Pretože nemajú domov, nemajú rodinu, majú vieru. A tak sme sa rozhodli s jedným kamarátom, že poďme do Záhorskej Bystrice. A to bolo tiež také docela zaujímavé, lebo bol tam taký bezdomovec, ktorý žije, mesto mu poskytlo nejaký karavan, tak tam žil a keď sme išli za ním, že či sa s ním môžem porozprávať, že či mi nepovie nejaké zážitky, tak mu povedal, že ho bolí zub. Tak nás nepustil, ale som sa opýtala, že nebojte sa, že vám tu niečo vezmu? A on len tak kričal spoza tých dverí, že ja už nemám nič, mne nemajú čo vziať, že mám Boha. To je ďalší silný zážitok, že neviem, teraz mám také obdobie, že práve bezdomovci mi dávajú strašne veľa sily, že idem niekedy po ulici a vidím bezdomovca, ak je opitý niekde, tak si poviem, OK, asi mal zlý deň, tak sa potreboval opiť. Ale ja verím, že práve tí bezdomovci, oni sú dokážu byť strašne veriaci, pretože to je jediné, čo majú. To je jediné viera, čo ich drží. Takže možno toľko by som chcela povedať k tomu. Máš v duši pieseň anielským zvonom, máš v sebe bolesť tých najkrajších tónov, máš v sebe nádej pre tých, čo ťa hľadajú, máš v sebe lásku pre tých, čo ťa volajú. Mária s tebou, Mária, kráľovstvo lásky sa otvára. Mária s tebou, Mária, kráľovstvo lásky sa otvára. Máš v sebe prísľub večnej blaženosti, máš v sebe naplnenie spasiteľnej čnosti, máš v sebe lásku pre tých, čo ťa hľadajú, máš v sebe lásku pre tých, čo ťa volajú. Mária s tebou, Mária, kráľovstvo lásky sa otvára. Mária s tebou, Mária, kráľovstvo lásky sa otvára. Žehnaj moje kroky, žehnaj moje ústa, žehnaj každej piesni, v strunách mojich zostaň, kytice veršov z najkrajšieho kvetu, patria tebe, Mária, Božiemu svetlu. Mária s tebou, Mária, kráľovstvo lásky sa otvára. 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 Tí mladí to nemajú tak ľahké medzi tými mladými a proste aj tí kresťania, keď spolu niekde chcú ísť a tak. Ja som mal pred pár rokmi takú skúsenosť, že boli sme s kaplanom od nás z kostola z Petržalky a s nejakými ďalšími animátormi a s našimi birmovancami, alebo teda boli to birmovanky neviac menej, lebo tí chalani sa až tak nezapájajú, alebo aspoň keď sa niekam ide. Boli sme v Šaštine a bol tam taký celonočný program a predsa aj tým birmovancom, alebo teda birmovankyňam bolo dlho, tak chceli na chvíľku ísť von a tak a už bolo tak nejak pred 12 hodinou, alebo 11 bolo, neviem, už tak proste večer to bolo. Tak sme sa vlastne ešte s kaplánom a s jedným animátorom a s nimi sme sa išli prejsť. No a tam, ktorí to poznáte, tak Kúštik je tam to také jazierko, tak sme išli tam sa prejsť, že si tam chvíľku sadneme akože na tie lavičky, čo tam boli a že tam sa akože porozprávame. No a chvíľku sme tam ešte len boli a zrazu už sme počuli z ďalku prichádzala nejaká taká hlučná partia takých 6 chalanov a takých svalovcov riadných a teraz už som si tak trochu hovoril, že no, tí sa určite na nás nalepia. My tu chceme kľudne stráviť čas ako kresťania. A tak samozrejme, no, nikto druhý tam nebol, tak hneď sa zavesili na nás tam začali obťažovať a také hlúpe reči hovoriť a tak.
A potom niečo, že to sú kresťania, tak začali hovoriť, keď videli teda, že sme takí slušne s nimi jednáme a tak. A sa tam teda, čo bolo také najhoršie, tak aj na tie birmovankyne sa tam tak začali lepiť a tak a nejak teda nereagovali na to, keď sme im povedali proste, že nech idú preč, že chceme tam byť sami, že proste ak tam chcú byť, tak nech si slušne sadnú, že môžeme sa porozprávať všetko. Nereagovali na to, tak som si tak v duchu povedal, že tak ako to vyriešiť v láske, tak som tak poprosil Pannu Máriu, že nech mi tak ukáže v tej chvíli, v tej situácii, že čo teraz robiť, že rozčuliť sa, kričať tam na nich, alebo ja neviem, alebo proste sa s nimi pobiť, alebo jednoducho čo, aby jednoducho to bolo také účinné. Tak mi tak dala poznať, že a myslím si, že to tak platí aj všeobecne v živote a možno, že aj v tom apoštoláte, že vy z takej defenzívy do takej ofenzívy, že často v tomto svete máme už z tých všelijakých takých útokov, narážok a neviem čoho, už takú tendenciu byť v tej ofenzíve, ale proste defenzíve, tak hej, a že treba prejsť do tej ofenzívy, tak ja som potom na rovinu im proste začal hovoriť, už si nepamätám presne čo, ale niečo v tom zmysle, že prečo pijú, že na čo je to dobré a že sa takto správajú a že či veria v Boha, prečo v Neho neveria. Priamo som im dával také otázky a to ich akože tak zaujalo, tak začali počúvať, začali komunikovať, aj si posadali. Takže bolo vidieť otvorený prerozhovor, aj sa tak unormálnili. Len škoda, nejaký jeden, dvaja boli takí ešte, oni boli tak vedľa, lebo však nás tam dokopy bolo veľa a oni tam kaplana tam, tak sa tam začali vešať na ňo, tak kaplán potom zavelil, že ide sa preč. A tak oni išli preč a volali aj mňa, ale ja hovorím, že choďte, že ja tu ostanem. A veril som, že to má proste nejaký význam tam ostať a keď sa otvorili pre ten rozhovor, tak proste oni odišli, ešte tam nejak kričali a ja som tam potom ostal s nimi sám. A tak potom sme sa rozprávali a oni niečo povedali ja a tak ďalej, ale Boh mi dal, verím, že veľa milostí, že aj keď ja som taký troška pomalší a tak, ale dokázal som veľmi rýchlo a tak trefne reagovať. A potom postupne všetci už podchádzali v kľude, už neboli ani agresívni, ani úlistní, ani nič. A potom nakoniec už som sa tam vlastne rozprával len s jedným chalaniskom. To boli aj nejakí Češi, aj Slováci, teda väčšina bola Slovákov. No ale ostal tam potom nakoniec len jeden taký Čech, mohol mať nejakých 22-23 rokov. No a hovoril, že vlastne do 18 rokov ministroval a že proste chodil do kostola a tak a že proste pre ňa je to všetko bláznostvo a že proste úplne tú vieru stratil a tak som sa ho snažil tak povzbudzovať a mal s určitými vecami, konkrétnymi problém, čo sa týkalo Panny Márie, stvorenia sveta, neviem čo, tak všetko som sa mu to nejak snažil vysvetliť a bolo vidieť fakt, že sa nad tým hlboko zamýšľal a potom na záver už, keď som musel ísť, tak som mu tak povzbudil, že aby veril, proste aby sa modlil, aby na to nezaneveril a že proste jedine v Bohu človek má tu nádej a že proste bez Neho je všetko márne a tak ďalej, tak mal som ten pocit, že semienko tam bolo nejaké zasiaté a som sa potom aj za neho pomodlil, tak zvyšok je už len, alebo teda bol na Bohu a Panne Márii. Takže to je to, čo som chcel povedať, že sú také situácie, kedy človek naozaj tak nevie možno kedy, ako má zareagovať, alebo také nepríjemné, ktoré kresťania v prvých storočiach možno, že bežne prežívali. Dneska tie situácie možno nie sú také bežné, ale tak občas sú. Takže asi tak vďaka. Tak teraz by sme sa pomodlili ten... jasné. Ducha Svätého sme vzývali, takže môžeme si prečítať posolstvo. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Marina sláva. S akou radosťou som prijala zasvetenie môjmu nepoškvrnenému srdcu v tento deň tvojich narodenín. Vzala som tvoje srdce a zaniesla som ho ešte hlbšie do svojej materskej záhrady a vložila som ho do planúcej výhne lásky božského srdca môjho syna Ježiša.
Toto tvoje srdce už nám úplne patrí a chceme z neho urobiť dokonalý nástroj svojej najčistejšej lásky. Žiadam od teba, aby si miloval stále viac. Miluj každý deň v každom okamihu svojho života. Nič nech nekalí čistotu a silu tvojej lásky. Miluj Najsvätejšiu Božskú Trojicu oslavou Otca, nasledovaním Syna a príjmaním darov Ducha. Miluj spolu s božským srdcom Ježiša všetkých svojich bratov, zvlášť tých najnepatrnejších, najchudobnejších, najposlednejších, zúfalých, vydedených hriešnikov. Buď žiarivým lúčom svojej materskej milosrdnej lásky. Miluj svojich bratov kňazov, zvlášť tých najslabších, najkrehkejších, tých, ktorí klesajú, ktorí sú uväznení v putách vášni, najmä pýchy a nečistoty. Denne sa za nich obetuj v tichu a v skrytosti, v pokore a podajnosti. Staň sa obetou sladkou a miernou, ktorú na oltár položím pre dobro a spásu všetkých kňazov. Miluj bez prestania, nikdy neustávaj. Každú vec konaj len z lásky. Cestu, ktorú musíš pre mňa vykonať, z lásky. Kríž, ktorý musíš niesť, z lásky. Ťažkú prácu, ktorú musíš vykonať, z lásky. Večeradlá, ktoré šíriš, z lásky. Krajiny, ktoré prechádzaš, z lásky. Vzdialené kontinenty, kam prichádzaš, z lásky. Vrúcnú modlitbu, ktorú od teba žiadam, z lásky. Utrpenie, ktoré od teba denne žiadam, z lásky. Únavu, ktorá sa ťa zmocňuje, z lásky. Vyčerpanie, ktoré ťa zráža k zemi, z lásky. Tvoje obmedzenia, ktoré ťa pokorujú, z lásky. Nedostatky, ktoré ťa sprevádzajú, z lásky. Celý svoj život, ktorý mi ako dar prinášaš, z lásky. Len vtedy budeš na zemi slávnou Márinou. Len vtedy budeš môcť splniť poslanie, ktoré som ti zverila a dáš vykvitnúť vo svojej osobe, vo svojom živote a vo svojom diele záhrade mojich najväčších a najmimoriadnejších divov. S láskou a radosťou ťa žehnám s mojim pápežom, so všetkými mojimi milovanými kňazmi a deťmi mne zasvetenými. Teraz by sme sa zasvetili nepoškornému srdcu Panny Márie. Panna Mária Fatimská, Matka milosrdenstva, Kráľovná neba a zeme, Matka sedem bolestná, moja milovaná Matka. Pretože patrím k mariánskému hnutiu, zasvedcujem sa dnes zvláštnym spôsobom tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto slávnostným úkonom ti ponúkam svoj život, svoje srdce, svoju dušu, svoje telo, zvlášť však toto obdobie, v ktorom prežívam svoju mladosť. Veď ma cestou, ktorú mi ukázal Ježiš, cestou lásky, dobroty a svetosti. Pomáhaj mi uchrániť sa hriechu, uniknúť zlu, egoizmu a premáhať pokušenia násilia, nečistoty a užívania drog. Sľubujem ti, že sa budem často spovedať a prijímať Ježiša do svojho srdca ako duchovný pokrm života, že budem zachovávať Božie prikázania, že pôjdem cestou lásky a čistoty, že sa budem denne modliť svätý ruženec. Chcem byť svetkom jednoty prostredníctvom veľkej lásky ku svätému Otcovi, k nášmu biskupovi a ku svojim kňazom. Milujem ťa, moja drahá Matka, a obetujem ti svoju mladosť pre víťazstvo tvojho nepoškvrneného srdca vo svete. Amen.
So svojím milým synom nech nás žehná Panna Mária v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.